Tak my vás zdravíme už s natiahnutým nosným lanom. Chcel som to aj natočiť, ale bohužiaľ mi v polke cesty vypadol mobil. No a dôvod, prečo sme stávali linku, je tento. Tu je taká terasa a všetko mne zostalo pozapichované. Nevadí, pomaly stiahneme. Ideme ešte nahodiť voz a pomaly idem upratovať ten kopec. A sme opäť v hre. A môžeme ísť na to. No. A pomaličky sťahujeme tieto nádhery, čo sa nepustili same. Marek ten na sklade manipuluje. A ja opäť zapínam. No, dúfam, že keď tento potiahne, tak po hintom buchne a šmykne sa dole, lebo je dosť pevný. Daj do voza. Keď tak ho dám popod hinten javor alebo čo to je a nech ho len za hrubý koniec potiahne. Dole vozom, dole. Nešlo to podľa mojich predstav. Ale tento je dole. A to je základ. No nič. Tento dáme cez hruby, nech ho potiahne dole. A ten ujde, už jeden tam išiel, tak pôjde aj druhý. No. Uvidíme, čo povie. Snáď ho potiahne. A je tam. Skúsime asi aj tento. Dole vozom, dole. Do voza. No. Som zvedaj, čo s týmito. Máš! Môžeš pomaly dole ísť s ním. Pribrzdi.
Brzdu do voza ani nedávam. Nestojí nám to za to. Keby náhodou odtrhne obežné alebo niečo také, tak nech stromy nie sú vo voze, ale nech padnú na zem radšej. Dole, vozom dole. Do voza. Máš. Dole. Juchu, obed. Idem. Je to čisté rodeo. Uá! No, snaď pôjdeš dole. A je tam. Prišli. Pekne, veľmi pekne. Poprosím také hrbky, 4-5 kuskov na kopu. Zapnem túto štiepu a idem vyššie. No, mám ho cez čelo, skúsim ho stiahnuť, uvidím, či sa nešmykne. Je tam. Skúsime teraz tento. No, tu mám tento cez čelo. Snáď aj ten pôjde. Jo, ide dole vozom. Do voza! Dobre, stačí. Ideš dole, vozom dole. Snáď ho pustí. Stoj. A je hanan dole, bola, kde ho dočiahneme.